Dobrý deň. Dúfam, že vaša nedávna operácia očí prebehla v poriadku, váš zrak a spokojnosť sú pre nás dôležité. Pomocou online systému s názvom RayPro vám budú zaslané dotazníky. Všetky vaše odpovede sú dôverné a anonymné. Nikto nebude môcť vidieť vaše individuálne odpovede. V priebehu 3 rokov dostanete 6 krátkych dotazníkov, ktorých vyplnenie vám zaberie menej ako 5 minút. Dotazníky vám budú zaslané e-mailom. E-mail bude mať názov Spätná väzba k vašej operácii očí z e-mailovej adresy RayPro. Následne musíte kliknúť na zabezpečený odkaz, aby ste mohli začať vyplňať dotazník. Potom vyplňte otázky. Všetky otázky sú buď hodnotením pomocou posuvníka, alebo odpoveďou s viacerými možnosťami. Po dokončení kliknite na tlačidlo Dokončiť. Upozorňujeme, že ak sa po operácii očí vyskytnú akékoľvek problémy, musíte sa obrátiť priamo na svoj lekársky tím. Spoločnosť RayPro nás nebude informovať o žiadnych problémoch, ktoré máte so zrakom. Vážime si vašu spätnú väzbu. Ďakujeme.